páči sa, dobrú chuť. Ďakujem. A môžeme sa ho o to opýtať, Jergus? Aha! Jak sa tie vezlo medzi mandúrkami? Taká mandolínka ťa neuhryzla. Dosť bolo o práci. Nebudeme čakať ostatných. Naložme si. Pravda, pravda, poďme na to. Emilko, mne prvej. Áno, mamička, áno. Sláva Isusu Christu. Sláva Zorka, všetko najlepšie. Želám vám ešte raz toľko rokov, koľko máte. Ďakujem. Tak to bolo želanie. Zenia. No čo, no, kto by chcel mať 140 rokov? Oče, sadnite si. Ďakujem, ďakujem. Oče, dajme si jeden proti infarktu. No. Ďakujem, nebudem, ďakujem. Ale však táto nie je pašovaná. Originál. No, dám si. Dobre, a tak poďme sa pomodliť pred jedlom. Ale my už jeme, a ja som sa už modlil. Ja som sa už modlil trikrát. Vám by ani svetená voda nepomohla. Policajti! Čože? Informujte ma! Zatkli Petru! Je v civile. Ďakujem za odvoz. Takže... Nie, počkaj, neblázni. Pomôžem ti s tým, že nie som sedlá, nie? Ale to zvládnem. Nie! Nediskutujem. Idu sem! Tvárme sa, že jeme. Až ak jeme. Pomodlíme sa. Ale veď ste začali jesť. Pardon, dobre. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Oče náš, ktorý si na nebesiach posvätený. Buď vôľa. Jednoducho ľudí nie je. Ahoj, Čopolinka. Ahojte. Peťuška. Babi, všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Ďakujem, Peťuška. Čo si mi to priniesla? Tortu, babi. Mama mi volala, že mám kúpiť na pumpe. Na pumpe? Veď máme tortu od Polinky, nie? Samozrejme, akú dobrú. No. A vidím, že si doviedla aj fešáka. Nie, ja som iba... Na pumpe mi ušiel autobus, tak ma doviezol. To je nadporučík Šimon Kovač. Nastupuje k hraničnej stráži. Výborne! Výborne, prišli posily, no. Hneď sa cítime tak bezpečnejšie. Všetko, dobre. Tak všetko najlepšie k narodení nám želám. Ďakujem. Mirka, áno? Usaď hostia. Áno. Ja aj to netreba. Nie, ale, ja. Ale áno. Ivánka, uvoľni miesto. No. Tak, ďakujem. Prosím.